Začiatok plesu. Dem si o akcii. Ríšo volá zo svajírku teraz. Tam si, daj sa tam stoliť. Maťu. Pozdrav. Facebookárov. Tu je Jožino. Tu? Kde je to? Veľmi. Šúcho, kulešky. Nechaj to. Jak máš meno na Facebooku? Ja? Kajkoš. Nik. Ne, ja môj. Desider. Tancu. Kandus. Desider tam. Ja môj. Hej. Jak máš? Dempsey. Desider tam. Píšte mu, holky, píšte mu. Nech má Dempsey. Ej, to rýchle. A čo, aký máme? Daj sa večer.